rýchlosti, poďme, ideme, hráme, makáme, jazdíme. Žiadne také, žiadne uľavanie, jednoducho si to odmakáme, 90 minút. Pozrite sa, koľko je tu ľudí, nebudeme ani rozprávať o tom, čo tam treba ísť a vyhrať. Chlapci, poďme na prvá sezóne, máme isté víťazstvo. Zahrajme si spôsobne futbol do nohy, pre ľudí, kombinačne, bez zbytočných emócií, normálne futbol si zahrajme, hej. Zase nie, že budeme vypúšťať súboje proste. Dobre, normálne zahrajme s ním. Normálne hráme majstrovský zápas, treba ísť normálne naplno, ale s tým, že dúfam, že nemáme 6 osobe, možno nie je pod tlakom. Poďme. No poďme, no, dávaj. Čurneme! Takže príjemné sobotné popoludne prajem všetkým zúčastnímu dnešného stretnutia, posledného stretnutia 6. ligy majstrov Slovenska slovenského futbalového zväzu do Počany. Je predstretnutý, bude deklarovaný víťaz 6. ligy, ktorý sa stáva domáci klub OFK Kovarce. Tento klub v roku 2017 oslavoval 90. výročie svojej histórie. Ja si myslím, že sezóna 2017-2018 bude v tej storočnici asi zapísaná zlatýma písmenama, pretože okrem víťazstva si myslím, že predovi toho roka a do tej sezóny sa dokázalo spraviť táto krásna tribúna. Takisto fan klub tohto klubu prispieval atmosfére, ktorá dávna nebola na ihriskách ohlasného futbalového zväzu. Ja by som chcel poďakovať starostovi pánu Čopikovi, Danovi Kudňanskému, Milošovi Kovačikovi, to, že sa nám tu podarilo minulý týždeň zorganizovať veľký masový turnaj detí. Tí, ktorí ste tu boli, ozaj to tu bola nádhera, takže ešte raz aj z tohto mesta ďakujem za organizáciu. Za vás starostov vedce. Príjemné popoludne, vážení športoví priaznivci, priaznivci futbalu, srdečne vás vítam na našom futbalovom ihrisku. Teším sa, že ste prišli v takom hojnom počte. Chcel by som všetkým poďakovať, tak ako povedal predseda oblastného futbalu zväzu pán Pavol Šipoš, a teda aj predstaviteľom toho oblastného futbolového zväzu, že nás prišli dneska podporiť a odovzdať cenu pre víťaza 6. ligy a v tomto kole. A chcel by som teda poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek pričinením zúčastnili a podielali na zlepšovaní podmienok preto, aby ten futbal v Kovarciach bol lepší a aby tie podmienky boli patričné v dnešnej dobe, aby jednoducho aj tá mládež a dorast mal tie športovať. Takže ešte ja všetkým veľké vďaka, zaslúži si to potlesk. No teraz odovzdám slovo opäť pánovi Šipošovi a nech teda odovzdá to, čo patrí víťazom. Takže tie mladé ratovesky, ktoré Lúbky, tak to je dar oblastného futbalového zväzu 10 futbalových lob a poprosím tú slečnu, Pana.
Píče. Pozdravný zápas. Ale už netečú, tečí? Netečú. Ale keď má dolávaný nos, tak mu dlhšie tyto, ale nechrú. Nie je to, ale povedal. A to si si buchol, alebo ti on buchol? Ne, udrať to možno. Na hladka, ale... Nevidí. Ešte 45 minút sa zdarilo, nebo 6 minút. Ľudia sa snažili,
Užíme si to, zahrajme si to. Kľudne si zahrajme, užíme si to, dajme ešte 2-3 góly. No presne. A budem, možno si vybijeme z povolu. To je fasne. Oni sa nesťahujú. To bol faul, jak vyčitý. Čo tu jebe? Súdi, to bol faul. Kto vyhrá? Komandé! Kto sú komandé? Majstri! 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 Dáme gól! Dáme gól! Po generácii dáme gól! Dáme gól! Dáme gól! Po generácii dáme gól! Není dobre. To radšej. Oh!
after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shouts and kicks in my face, but I've come through. And I need to go on. Yeah.
Idem prekvapiť.